Matchbox, predaj, vojnické suveníry. Nafilmujeme so svetlom teraz, čiže kamióny. Zberateľské modely za 60 €. Nechytať nie je hračka. Tieto modely sú za 35. IKA nákladné, čiže autobusy. Nehrané, neotvorené modely, úplne jak nové. Lietadlá, polícia, sanita. Tu máme modely za 80 €. Čiže jen taká trojsada s kamiónom, Tam sú trojsada, jen taký požiarný, Carrera, Porsche ďalšie, Audi, Porsche ďalšie, takáto 2, 4, 5 sada. Tu sú za 50, to sú menej cenné, novší typ. Tam sú ďalší. Rolls-Royce, Jaguar, Jaguar, niekto by si mohol kúpiť. Super, ďalší Jaguar ako polícia, ambulancia, potom tu máme modely za 120, staré, kompletné sedny. To sa oplatí, alebo keď sa zoberieme, že iné takéto stoja treba 35, tak sa to oplatí. A keby sme tam zobrali, sú tam niektoré unikátne, čiže 55. Super. Prestávame svietiť, takže tam musím končiť.